Kuchynská linka na mieru, kompletne nové zariadenie, klimatizácia, ideálne druhé poschodie a dizajn dotiahnutý do posledného detailu. Vítajte na terase na Inžinierskej ulici, kde vám predstavím úplne nový zrekonštruovaný byt. Kuchyňa je skutočným klenotom tohto bytu. Kuchynská linka na mieru, moderné spotrebiče a praktický dizajn vytvárajú dokonalý priestor, ktorý je prepojený s obývačkou, s dostatkom svetla, klimatizáciou a moderným nábytkom. Spálňa je oáza pokoja, kde každý detail vytvára relaxačnú atmosféru. Nový život začína práve tu, v tomto praktickom a dizajnovom byte. Príďte sa pozrieť a už nebudete chcieť odísť. Ahojte.